Jedeme do Frankfurtu, Panamu a Ekvádor. Čaute, tak jsme teda na letisku, už jsme vybavení, perfektně jsme vybavili pádla, nemuseli jsme za ně platit. Seděla taková hodná teta, která nám to dobře vybavila. Teďka čekáme na letadlo, tak zhruba o hodinku už budeme sedět v letadle a frčíme směr Frankfurt. Jdeme z Kita do Baezy, máme to s přestupem Tombartu. Zaplatili jsme $1 za autobus, takže pohodička. Entro mezclar mi voz como Jackie Chan, que lo que dan mil cuentos, mil promesas que enganchan. Yo sí, yo fui lo que te digo, primo. El dinerito es el gobierno quien lo roba, chico. Habla tú, habla como si yo te fuera ajeno. Habla tú, habla política cochina, vemos, pero lo que nos espera, si te espera, que se espera, así que fuera, fuera por la escena verdadera. Mentíralo, tíralo, pásalo, písalo. Zázrakom sa dostali na túto ubytovňu, lebo naša španielčina je ani nie je slabá, ale žiadna a angličtina tu je tiež žiadna, takže ale ruky, nohy fungujú, tak ideme spať konečne. Nachystali, máme kajaky. Tiene genios y solo lo niego, recordando los tiempos de antaño. Solo puedo quitarme el sombrero, lo que tengo es musicalidad. Ideme Cheese House, horný úsek rieky Kichos, spolu aj z Bridge to Bridge. Takže nachádzame sa v Ekvádore na našej expedícii na divokej vode. Jazdíme na ako ďakšiu divokú vodu a chceli by sme vám ukázať, že čo je všetko treba si zobrať so sebou do kajaku, keď chcete niečo natočiť, nafotiť. Nie je to úplne jednoduché, treba si zobrať so sebou niekoľko kamier, foťáky, všetko si dobre prichystať do vodotesných púzdier, ako napríklad táto pelina. Keď sa do toho zbalí napríklad foťák s 2 objektívmi a mikrofónom, už to má nejaké 3, možno 4 kg, čo je vlastne záťaž v tom kajaku. A to vlastne nie je všetko, čo v tom kajaku nosiť musíme, takže je to taká trošku príťaž. No ale keď chceme mať pekné fotky alebo pekné videá, tak treba to absolvovať a treba sa na to dobre prichystať, aby sme mohli toto všetko so sebou zobrať. Normálne vidíme taxíka každú minútu, aspoň 2. A teraz už 15 minút ani jeden taxík nešiel okolo. Teda išiel jeden, ale na nás zatrubil, že čaute. A ide. A už niečo ide. To je pro vás, no. Európa, no in Afrika. Cieľom každej expedície je hlavne bezpečný návrat, no a aby sme sa mohli bezpečne vrátiť, tak potrebujeme zabezpečiť svoju bezpečnosť na vode, čož akože samozrejme nám pomáha k tomu plastový kajak, ktorý ako vydrží nejaké nárazy na skalách, lebo človek sa tomu nevyhne na vode. Potrebujeme pádlo,
špricku, aby sa nám voda nedostala do kajaku, no a potom tie bezpečnostné prvky ako helma poriadna, plávacia vesta a potom veľa v podstate záchranné alebo teda lezeckej techniky, keby sa náhodou niečo stalo, aby sme vedeli byť vždy flexibilní. Taká ako najdôležitejšia časť je vesta, lebo tu má človek so sebou, je v nej zbalený, obsahuje vlastne všetko, akéby to najpodstatnejšie. Keďže sme v Ekvádore a všetku logistiku riešime taxíkmi a autobusmi, tak potrebujeme nejakú peňaženku, proste nejaké doláre, aby sme sa vedeli odviesť taxíkmi. No a potom tu mám tu proste šlingne, čo je v podstate lezecká technika. Je tu proste základ každého takéhoto je nožík ostrý, aby som vedel láno prerezať čokoľvek, čo treba. No a potom ďalej tu mám nejaké kladky, viac lezeckej techniky, to máme, to je horčíkový zapalovač, keby sme náhodou sa nám stalo, že musíme zostať cez noc, tak s týmto si aj v dažďovom práleze dokážeme zapáliť oheň s pomocou aj mokrých listov bez problémov. Mám tu nejaké plánka, všetko vlastne, čo by sme mohli potrebovať, keby sa náhodou niečo stalo, čo neočakávame. Šlapeme v bláte, medzi rôznymi hadmi, pavúkmi, na prenáške hýc jak hovado, bez katyňam. Fúha, celkom extrém. Vašim hadov. Nejakých stretli, tak sú tu. Plazíme sa džunglou medzi hadmi a pavúkmi, s loďami na rameni. Dala som do toho všetko. Celý čas som síce bola v strehu a v strese, bála som sa, ale zišla som to bez nejakých väčších problémov. Musím dať teraz rúma. Adrenalín mám riadny hľadám. Většinou, když je těžší peřeje nějako zajímavá, probíhá to většinou tak, že chodí se postupně, nikdy se nechodí naráz. Část skupiny natáčí, část skupiny vlastně dělá záchranu, aby to bylo co nejefektivnější a postupně se ta skupina vlastně střídá. A prevrátila som sa a ostala som visieť na kameňoch dole hlavou zaseknutá, takže som nakoniec som vyplávala. Chalani ma chytali. Našli sme taký park and hug vodopád, to znamená
Prídeme autom, zaparkujeme, vyslovene len skočíme vodopád, ideme von. Jsme na holině, na vodopádu a asi se dosere. Ja som si dvihol svoj osobný rekord. Ekvador bol super trip, pekná krajina, super rieky, perfektná partia a už sa asi neviem dočkať, že kam pôjdeme na budúce. Red burning wax, that's inside the gang go. Bumping in my Cadillac, spitting like a flamethrower. That's Huckleberry Fuego, building up the beat like a Lego. Josh Snow. Laugh it off, you can do it, give it a try. We got the blue skies, all the sunshine, so take 'em off, take 'em off. Your body's looking so keep it real tight. I've been sitting pretty in this world of mine. Got my homies all around me and my girls are fine. And I've been skipping cities in this world of mine. Gonna get there in a minute, so it's worth the ride. And Houston, we don't have a problem, but we're messing with my people, then we won't have a problem in this world of mine. This world of mine. I've been sitting pretty in this world.